Keďže už je tá jeseň, tak sme sa vybrali na juh od nás do teplejších krajín. Podľa predpovedí počasia malo byť teplo okolo 20 stupňov, síce miestami nárazový vietor, polooblačno až polojasno, no len žiaľ na to bolo predpoveď pre Piešťany. A my sme predsa šli len do pohoria Povazského Hinovca, takže celkom to nevyšlo. Pretože sme šli relatívne neskôr z domu, stihli sme vydatné raňajky, tak sme sa tešili, že v Piešťanoch hneď niekde pri stanici v nejakom bufete alebo krčme si dáme jontový nápoj, čiže štartovacie pivo a bude dobre. No máš ho vidieť. Všetky krčmy, bufety, jeden dokonca, že non-stop mal uvedené, zatvorené. Ideme takto kolonádne, má byť tam, kde si vzadu potom. Áno. Dobre, čiže hovoríme, čo ideme a uvidíme. Červená cyklotrasa. Horko ťažko sme sa teda prekľúčkovali cez Piešťany. Ešte šťastie, že som mal trasu navigácii, lebo ináč by to bolo teda náročné. A Vilo si spomenul, že tam v centre boli v lete aj s manželkou v nejakej kaviarni. A vzhľadom na to, že bolo chladno, tak už sme zmenili štartovacie menu. Dali by sme si tú zimnú verziu, čiže horúci čaj a rum. Kaviareň sme našli, mala výhodu, že nebolo treba sedieť na terase, lebo mala presklené steny, takže bolo vidno na bicykle. Čaj bol dobrý a pretože ako v lepšom podniku tam dávali k nemu v sáčkoch biely rafinovaný cukor alebo potom trstinový, hnedý. Pretože vieme, že cukor je energia, tak sme si nasypali jeden aj druhý, no našťastie ten rum to nejako prekryl a mali sme teplý nápoj do cesty. Takže po známom kolonádovom moste a boli sme v kúpeloch, tam cyklocesty nie sú, všade je zakázané chodiť po tých chodníkoch, to je jasné. Tak sme sa dali naspäť smerom ku Krajinskému mostu, odtiaľ šup do banky, teda to je obec banka. Tam sme samozrejme zase išli po zlej strane Piešťanského ramena, ale zase sme mali aspoň zaujímavé stretnutie a tak sme sa dostali do dediny Moravany nad Váhom. Zdravíme. Ani sme za to nechceli ísť, ale... Vydechnete a je to dobrý. Rada, vďaka. Kaštiel Moravany nad Váhom, to mi také aj pripadá. Hej. V Moravanoch sa chce Vilo pozrieť na kaštiel, vraj je to nejaký svetoznámy, kultúrna pamiatka, no tak sme išli. Nuž, mali sme smolu, pánstvo nebolo doma, tak všetky brány pozavierané. Ešte pre istotu sme šli aj dozadu, kde bolo naznačené parkovisko, že či tadiaľ sa nedá, nedalo. Nič, no. Ale boli sme pri kaštieli. Na reťaz. Tak aspoň sme vybehli v hornej časti dediny, bol pekný veľký kostol, tak sme sa tam mrkli a išli ďalej. Z Moravian už konečne hore do lesov, údolím potoka alebo potôčka skôr Striebornica. Bola tam aj vodná nádrž Striebornica, no ale len taký zabornený rybník, nič moc a zo pár chát okolo. Cesta dolinou Striebornice, pohodová, asfaltová, stúpanie v norme, až po výtoky nemá chybu. Tam hore bol kopec aut, boli to hubári, jak sme pochopili. S jedným sa Vilo dal aj do odbornej debaty. No a odtiaľ sme už nešli hore na hrebeň po cykloznačke, po neznačenej lesnej ceste, ale bola to lesná cesta prvej kategórie, čiže asfaltka. A nakoniec neboli sme sami. To neziete jedno, no, jak sa hovorí. Keďže na tanieri, tak to je najhoršie na to. Potom, no dobre, dovidenia teda. No, teoreticky.
Krem tohto cyklistu išli ešte ďalší dvaja hore, po tejto neznačkovanej, lebo ináč mali ísť po modrej cyklotrase. No a neviem prečo vlastne je vyznačená horšia cesta, keď každý radšej sa vodí po lepšej. Studnička mala dosť vody, pekne žblnkotala, ale staropramen tam veru nebol. Ťaháme pomaly do kopca, už sme skoro na hrebení, keď tu popred nás zrazu preletel nejaký taký väčší vták. Tak sme zastavili, ja som sa ho snažil odfotiť a pýtam sa Vila, lebo to je znalec, že čože to je zač. Povedal, že orol skalný, no a zrejme mal pravdu, lebo potom hore na hrebení zhodou okolností bola náučná tabula, kde boli zobrazené vtáci, ktorí žijú v tejto oblasti a bol tam aj orol skalný a podobal sa na toho, čo sme my videli. Takže už sme na hrebení Povazského Inovca a po červenej cyklotrase ideme ďalej až do sedla Marhát. Predtým ešte prejdeme cez kótu Jelenie jamy. Neviem, čo to tam je, nejaké budovy obohnané takým betónovým vysokým neprihľadným plotom. Nejaká partia tam na streche robila nejaké údržbárske práce a je tam ešte veľké pole fotovoltaiky. Takže dostali sme sa do sedla Marhát a tu teraz nasledovala najdôležitejšia časť našeho výletu, dostať sa na vrchol Marhát. Hore nejde cykloznačka, ale je tam značený turistický chodník červenou. Na obrázku je, povedal by som, výstupová trasa naznačená modrou, takže vieme, že to má zhruba 400 metrov a do 60 metrov výškových prevýšení. Nuž, ako sa tam dostať? Pozeral som mnohé videá ľudí, čo tam ako vyšli na bicykloch. Niekto sa nesťažoval, maximálne niekto spomenul, že nejaký náročný úsek. Najlepšie by bolo teda nechať bicykle niekde zapichnuté v sedle, v kroví, no ale po skúsenostiach keď pri takomto nestráženom ustajnení som prišiel o kamerku na bicykli, tak som toto zavrhol a rozhodli sme sa, že pôjdeme hore. Vilo ako riadny turista skúšal to po tej červenej aj s bicyklom, no ale to bolo náročné, lebo to šlo priamo po hrebení, ten hrebeň bol miestami skalný, úzky, takže nič moc. Ja som sa teda vybral po takej lepšej ceste, ktorá šla k vysielaču, čo tam bol postavený. Zrejme tadiaľ sa tam vozil aj materiál. Bolo to v pohode, až potom za vysielačom sa malo ísť doprava, pokračovať, ale boli tam popadané stromy, to nešlo. Tak som vyšiel aj ja na hrebeň, kúsok sme sa tam s Vilom trápili, potom sme zbehli znovu na tú, povedal by som, technickú cestu, ktorá viedla k rozhľadni a už bolo dobre. Nezaparkovali sme, ako niektorí frajeri, až hore na rozhľadni, pretože to nemalo význam. To posledné stúpanie bolo tých 40 metrov náročné a na čo by sme tam tlačili bicykel, keď potom by sme ho stejne tlačili dole. Takže túto trasu doporučujem každému. Je toto optimálne riešenie. No, počasie podpsa, ale späť tu. Kríž z oceľových nosníkov profilov má výšku 10 metrov, postavili ho už v roku 1947. Rozhľadňa má 17 metrov výšku a postavili ju v roku 2008. Takže z Marhátu naspäť do sedla Marhát, tam sme sa trochu vydýchali, počítali informačné tabule, je to tam všetko pekne zachytené a ideme smer rotunda svätého Juraja. Cesta je už o triedu horšia, nespevnená lesná cesta, také zvážnice, miestami tam boli také hlboké kolaje, kamene, popadané drevá, takže človek musel mať oči na stopkách. Hurá!
Som veľmi rád, že som sa na túto rotundu dostal, lebo som tu nikdy nebol. Citujem z informačnej tabule. Vek rotundy bol stanovený rádiouhlíkovou metódou medzi roky 790 až 870. Čiže mohla byť postavená ešte pred príchodom Konštantína a Metoda na Veľkú Moravu. Ide o najstaršiu stojacu sakrálnu stavbu na území Slovenska a v rámci strednej Európy. Súčasťou kostolíka je pristavená väža a pustovňa. V stredoveku rotunda bola zničená, potom znovu postavená, dokonca tam bola aj pustovňa a znovu citujem. Farská matrika zomrelých zaznamenala, že v roku 1804 zomrel Ján Viktor Zimány, predposledný pustovník od Jurka, ktorý vyše 40 rokov vyučoval deti v škole pri rotunde. Posledného pustovníka údajne vyhnal vtedajší blatnický zemepán Viktor Zerdáhely. Koniec citácií, teraz už moje myšlienky. Poprvé som veľmi prekvapený, že tam hore bola nejaká škola, kde chodili deti, zrejme z Blatnice. Pozeral som na mape, je to vyše 4 kilometre, prevýšenie cez 200 metrov. Cez leto zrejme deti pomáhali rodičom, takže do školy chodili v zime, no všetká česť za takých podmienok chodiť do školy. A ešte k tomu, ako skončil posledný pustovník. Nuž platilo aj platí, páni sú veľké. Z Blatnice po dosť frekventovanej ceste sme sa dostali do Radošinej. Je to veľká a pekná dedina plná pamiatok. Zaujal nás veľký kaštiel. Je tam okrem sociálneho ústavu pre dôchodcov aj nejaký špeciálny pre chlapčenskú mládež. Zhodli sme sa s Vílom, že kedysi sa to volalo Polepšovňa. Ale nás prekvapilo, že v parku robili zámockom poriadky a boli to všetko starí chlapi asi z dediny alebo odkiaľ. No a čo chlapčenská mládež? V Radočinej sme chvíľu riešili, ako naspäť, či ísť po tej frekventovanej trase cez Čertovú Pec a Banku do Piešťan, alebo po červenej cyklotrase cez také bočné dedinky až k Slňave a tadiaľ do Piešťan. Rozhodli sme sa pre tú trasu cez dediny, len to nás tedy nenapadlo, že vlastne to je v podhorí Povazského Inovca a je to taká zmnená krajina. Čiže každú chvíľu do kopca, z kopca, do kopca, z kopca. No, zvládli sme, prežili. A ako býva našim zvykom, do Piešťan na železničnú stanicu sme prišli 7 minút pred odchodom vlaku. Paráda.